Dovolte mi, aby som vás privítala na druhom školskom plese základnej školy Andrea Smeťa. Ako je zrejme už z uvítania pani riaditeľky, niektorí majú svoje prvé plesy za sebou. Tento ples organizujeme, ako som už povedala, druhý ročník. Myšlienka zorganizovať ples vznikla vlastne v minulom školskom roku, pretože v programe školy máme, že chceme budovať spoločenstvo. Chceme, aby sa naši ľudia mali možnosť zabaviť spolu. Aby sa stretli rodičia, zamestnanci, aby sa stretli všetci priatelia a priaznivci našej školy. Takže nie je to len o tých ľuďoch, ktorí sú bytostne spätí, že chodia im deti do školy, ale sú tu mnohí manželia, mnohé páry manželské, deti, ktoré už nechodia do našej školy, rodičia bývalých žiakov. Dokonca tu máme už aj našich bývalých žiakov, ktorí sú tu so svojimi partnermi, čo nás veľmi teší. Štandardne každý ples by sa nezaobišiel bez otvorenia tanečnou skupinou. Tento ples otvárali žiaci tanečnej skupiny Anna Dance v Žarnovici valčíkovou choreografiou. A nasledoval otvárací tanec, tentoraz hostiteľov večera, teda pani riaditeľky a pána kaplána. Som veľmi rád, že škola niečo také organizuje, takú spoločensko-kultúrnu akciu, kde sa ľudia môžu aj takto kultúrne schádzať a zabaviť. A že to nie je len o tom, že sa každý zatvorí doma a sám sa zabáva, alebo tie diskotéky, ale že mám tu možnosť byť aj dneska druhý rok, druhý ročník tu sa zúčastní, takže veľmi sa teším. Po úvodnom prípitku a večeri už nasledovala voľná zábava. Pre niektorých to bol prvý ples po mnohých rokoch, iný prvý tohtoročný ples a niektorí stihli tento rok už aj viac plesov. Nás je toto druhý. Druhý ples. Druhý, môj tretí, ale chodíme pravidelne. Ale tento rok zakončujeme, tento rok posledný. Boli sme aj minulý rok, začínal to ako prvý ročník a sa nám to veľmi zapáčilo, tak pravdepodobne pokiaľ sa to bude tradovať, tak sa zúčastníme na každom. No chodívame na plesy, ale už sme neboli veľa rokov, takže na tomto školskom sme vlani neboli, teraz sme išli prvýkrát kvôli tomu, že dcéra nám chodí na cirkevnú školu, tak sme sa chceli trošku zabaviť a so spoločnosťou posediť. K dobrej zábave napomohla v priebehu večera aj bohatá tombola, do ktorej prispeli miestne firmy a podnikatelia. Aj keď niektorí vyhrali hodnotnejšie ceny ako iní, ako príbory či hodinky, išlo hlavne o zábavu a potešila aj drobnosť. Niektorí majú teda prvý tohtoročný ples úspešne za sebou. No, my sme len začali a tak vás budúci týždeň zoberieme na tradičný hodružský a plochodrážny ples.